tu ďalší diel série Rondokvíz. Mám 4 životy, žiadnu nápovedu, dvakrát toľko bodov za správnu odpoveď. Práve to pozerám na Netflixe. Ed Sheeran, ten je známy. Adele, ťažko. Hans Zimmer. Neuveriteľná náhoda. Kto je na obrázku? Frida Kahlo, Matka Teresa. Anna Franková, že by. Snowboardistka Eva Sánková. Frankenstein Viktor, dcera matkeného brata, mážu brata, dcera matkeného brata je vaša sestrnica. Asi gorila. Alebo orangutan. Orangutan je tuším ešte väčší ako gorila daná orangutana. Medveď. Pekná nožička. Čo tam nie je? Toto je tento pohárik. Bavorsko, Nemecko. Múzeum. Brighton, Bilbao, San Sebastian, Pamplona. Dám hlasovanie ostatných, ale aby San Sebastian. Je to Bilbao. Papyrus. Toto by som dal. King. Martin Luther King. Spôsob modus. Číslo. No to by som potreboval mobil. Mám ho tu. By mal byť taký tlačítkový. Osmička. Tam je TUV, takže to niečo na to. Aj iba telefón. Osmička je TUV.